Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. A hned duch Ježíše vyvádí na poušť. A na poušti byl 40 dnú a pokoušel ho Satan. A byl s divokýma zvířaty a sloužili mu andelé. Když byl Ján vydán, prišiel Ježiš do Galiléje, hlásal Boží evangelium a říkal: Čas se naplnil a Boží království je veľmi blízko. Čiňte pokáni a vierte evangeliu. Počuli sme slovo Pánovo. Pochválen Pán Kristus, sláva Isusu Christu, šalom, šabat šalom. Bratia a sestry, máme prvú nedeľu postnú, a Pán nám dáva toto slovo, aby nám dal život. Počuli sme toto slovo života, ktoré, ak akceptujeme, skutočne spôsobí v nás život a chuť ísť ďalej a chuť prijať aj Božiu vôľu. Tú vôľu, ktorú má Boh pripravenú pre tento postný čas. Začíname dneska týmto evanjeliom, aby sme dostali odvahu a nádej, že Pán Ježiš už všetkým tým prešiel, čo aj my prežívame. Že on už dávno vstúpil tam, kde my nechceme vstúpiť a odkiaľ utekáme. Čiže dneska konkrétne dostávame toto slovo, aby sme sa rozpamätali na to, že Boh urobil s nami takú zmluvu. Uzavrel s nami zmluvu, na seba samého prisahal. Urobím ťa šťastného. V krste sme dostali túto zmluvu, keď Boh povie: ja prisahám na seba samého, že keď ty budeš poslúchať moje príkazy a moje odporúčania, keď ma budeš poslúchať, tak urobím ťa šťastného, naplním tvoj život a privediem ťa do večného života. A dneska potrebujeme si pripomenúť aj náš krst, že v krste sme boli touto zmluvou posvetení. Boh, vidiac našu slabosť a naše hriechy, neprisahal na nás. My potom sľubujeme, tieto sľuby môžeme obnovať a každý deň môžeme vlastne obnovať túto zmluvu s ním. Ale vidíme aj našu nevernosť. Tak ako aj Noé videl nevernosť tých ľudí, ktorí žili okolo neho. Ale predsa pokračoval v tom, čo mu Boh povedal. Urobiť tento koráb, vytvoriť priestor, kde by boli zachránení zvieratá a jeho úzka rodina. To znamená, že aj v týchto časoch vidíme, že nejak sa to všetko zúžuje, nejak sa to všetko redukuje. A to je veľmi dôležité si uvedomiť, že všetci máme jednu obrovskú misiu v rámci krstu, v rámci toho, že sme prijali túto zmluvu, že Boh nám chce zjaviť samého seba, svoju lásku a svoj plán, musíme ďalej ísť a pracovať, to znamená modliť sa. Modliť sa každý deň, aby Boh nás uchoval v tom korábe, to je vlastne cirkev. Ten koráb, maličký koráb, možno, že to bol veľký, nevieme, ale boli tam rôzne zvieratá, boli tam vlastne aj jeho rodinní príslušníci. Je to obrazom, že aj teraz je taká situácia, nie? Že cirkev je taková malička, že aj v tých domácnostiach ľudia sa stretávajú po malých skupinkách, aby ďalej pokračovali v tom, čo Boh im zveril. To znamená v srdciach chváliť a požehnávať Boha. A vzdávať duchovný kult, duchovnú bohoslúžbu. Pokračovať v kulte a pokračovať v duchovnej liturgii. To znamená ctiť Pána Boha a blížneho. Milovať Pána Boha a blížneho. Dobre, a čo sa týka evanjelia, je to taká pomoc. Vidieť, koľko lásky mal k nám Ježiš Kristus, že on išiel do púšte a bol tam s divými zvieratmi. Počuli sme, že tam bol so šelmami. Ale mu poslovali anjeli. To znamená, že aj v tomto čase poprosme Ježiša Krista, aby nám dal sílu ísť tam, kde divé zvieratá spôsobujú strach. To znamená, že aj my máme pred sebou situácie strachu,
do ktorých ale Boh nás pozýva, aby sme vstúpili. A nielen Boh, ale je to sám Duch, Duch Svätý hnal Ježiša na púšť. To znamená, že tak ho hnal Otec cez Ducha svojho Syna z lásky. Tak z lásky ho pohynal, aby Ježiš Syn zakúsil, čo to je žiť so šelmami. To znamená, že nebuďme pohoršení, že aj my sme skúšaní, alebo žijeme v našom prostredí medzi ľuďmi, ktorí proste sú jak šelmy. Všetci sme niekedy ako šelmy pre tých druhých. Ako také divé zvieratá pre druhých. Ale nebuďme pohoršení, lebo keď Boh neušetril svojho Syna, ako by ušetril nás? Keď neušetril svojho milovaného Syna z lásky k nám, či nie je snáď aj Božia vôľa, aby my z lásky k tým druhým sme s nimi spolu bývali na tej púšti s tými šelmami. A nebojme sa, Boh nám stále pošle nejakých anielov. Boh nám pošle stále nejakých buď katechistov, alebo bratov a sestry, alebo nejakú osobu, ktorá nám prinesie, alebo angelo znamená poslaný. Anieli prinášajú potechu, útechu a dobré správy. To znamená, že aj v tej púšti, ktorej žijeme, uprostred mesta, v tej púšti uprostred mesta, ktorej žijeme, Boh nám pošle nejakých anielov, aby sme vydržali žiť s tými ľuďmi, o ktorých si možno myslíme, že sú šelmi. Alebo opačne, alebo oni si myslia o nás, že my sa chováme ako vlci, alebo ako medvedi, alebo neviem. Dôležité je to, že Ježiš Kristus povedal, obráťte sa, lebo sa priblížila Božia moc. Priblížila sa Božia moc. Zaujímavé, že ten termín kráľovstvo Božie nemá len ten význam nejakého kráľovstva, nejakej proste teritória, alebo nejakého hradbu, nejaké vežičky a nejaké hradby, alebo nejaká priekopa. Keď sa hovorí o kráľovstve, tak vidíme kráľa na tróne. Áno, toto všetko, ale iný význam tohto slova kráľovstvo je ešte aj moc. Moc, alebo schopnosť, alebo potencia. A to znamená, že verme tomu, že všetci potrebujeme obratenie. Aj v tomto čase vidíme skrze situácie, ako veľmi potrebujeme obratenie. Že nie je taký, čo by povedal, ja už som obratený. A Boh prichystal svoju moc na to, aby nám pomohol sa obrátiť. To znamená, že v tejto čase krízy a pandémie a koronavírusu všetci zažijeme takú úbohosť, takú bezmocnosť. Častokrát vlastne sme odkázaní na to, aby sme poprosili, aby nám pomohli tí druhí. Tá odkázanosť na druhých, respektíve tá odkázanosť na štát, na zákony, na inštitúcie, na predstavených, na hierarchiu, na zodpovedných. Práve ten stav odkázanosti, to, že sme na niekoho odkázaní, to znamená, že záležíme od toho, čo ich poprosíme, to nám oni urobia, tak vlastne je príhodný moment pre naše obratenie. Pretože v tej odkázanosti a v tej úbohosti zakúsime tú Božiu moc. Hej. V modlitbe. Keď sa modlíme, chlieb náš každodenný daj nám dnes. Prví kresťania toto zažili dávno. Ježiš Kristus, keď naučil apoštolov modliť, už vedel, čo všetko príde. Že príde prenasledovanie, že po jeho smrti príde veľké prenasledovanie. Že prídu o svoj chrám. Že nebudú mať kde sa modliť. Že Jeruzalemský chrám bude zničený. Že budú rozprchnú sa do Ríma, do Grécka, do Egypta, do Perzie, do Španielska, do Francúzska. Čiže Ježiš Kristus všetko vedel a preto dal svojim apoštolom modlitbu. A je veľmi dôležité sa modliť s vierou, aj ten Oče náš, chlieb náš každodenný daj nám dnes. To znamená, ten chlieb sa nemyslí len chlieb fyzický, cereálny, alebo ja neviem, bezlepkový, alebo nejaký chlieb. Myslí sa všetko, čo vychádza z Božích úst, Božie slovo. To znamená, živiť sa Ježišom Kristom. Živiť sa samotným vtelením Božej vôle, a to je Ježišom Kristom. Postojom Ježiša Krista, duchom Ježiša Krista. Nielen z chleba žije človek, ale zo všetkého, čo vychádza z Božích úst. Čo vychádza z Božích úst? Jeho slovo. A kto je jeho slovo? Ježiš Kristus. Kto je Ježiš Kristus pre teba, pre mňa? To je otázka. Poznáme Ježiša Krista. Máme s ním jednotu, zdieľame s ním jeho život,
To znamená, že poznáme tento pokrm, zakúsili sme tento pokrm, sýtiť sa Ježišom Kristom. Čiže dneska akceptujme to, že potrebujeme túto odkazanosť na Ježiša Krista. Keď nám dá svojho ducha, nám dá. Keď nám dá svoju milosť, nám dá. Keď nedá, pokorne budeme čakať, až kým nám dá. Čiže vlastne akceptujeme tú našu úbohosť. To, že v tomto čase nevieme, čo bude. Že podľa toho, ako sa budeme modliť, od toho záleží aj to, čo dostaneme. Čiže poprosme si dneska vieru. Vieru. Aby sme mohli vidieť a aj prijať tých ľudí okolo nás, ktorí žijú a s ktorými spolu nažívame. A aby sme vlastne videli, že v čom máme robiť pokánie. Lebo je tak ťažké otvoriť oči, alebo tak ťažké prijať niekedy pravdu o sebe. Vidíme, že nemáme častokrát v tej ubohosti si uvedomujem, že ešte nemám nič. A to je práve ten stav, kedy prichádza Božia moc. Že neboj sa, ja ti dám, ale najprv musíš zistiť to, čo nemáš. Najprv musíš objaviť to, čo postrádaš, to, čo nemáš. A keď to vidíme, že nemáme trpezlivosť, nemáme lásku, nemáme miernosť, nemáme vytrvalosť, nemáme dôveru, tak vlastne vtedy prišlo Božie kráľovstvo ku nám. Práve v tejto našej ubohosti a bezmocnosti prichádza na pomoc Duch Svätý, hovorí, no vidíš, no vidíš, konečne ti to došlo a teraz o to pros. Čiže pripravujeme sa, bratia a sestry, na ten čas Paschy, sme s Ježišom Kristom na púšti, sme tam medzi divými šelmami, alebo sme divé šelmy pre druhých na tej púšti, ale Boh stále posiela svojich anielov, posiela nejaké slovo, možno nejaká proste situácia, ale posiela stále nám niečo, aby sme mohli potom sa vrátiť a začať aj to pôsobenie. Tak ako Ježiš Kristus bol 40 dní, ako Mojžiš bol 40 dní. To znamená, že pozrime na tých ľudí, ktorí si už prešli krízami. Ježiš vedel, že on musí naplniť aj to, čo Mojžiš hovoril. To znamená, že Ježiš naplnil všetky proroctvá Mojžiša, Eliáša a aj my. Pozrime v tej našej situácii, možno prežívame krízu alebo ťažkosti, pozrime na ľudí, ktorí tým už prešli. A najmä pozerajme na Ježiša Krista, ako to zvládol, že z lásky tam vydržal tých 40 dní, lebo všetko začína a končí. Aj všetko naše utrpenie začne a skončí. Čiže my dneska rozhodneme sa z lásky plniť Božiu vôľu, ostať v tom korábe, v spoločenstve, v cirkvi, spolužinovať ním a očakávať od Pána vyslobodenie.